Est-ce que tu la place? Takže čaute ľudia, moje meno je Eden a vítajte u môjho nového videa. Tentokrát tu máme Let's Play z hry Amnézia, Pád do temnoty. A jo, nekritizujte, je to custom story s názvom PewDiePie's Nightmare. Viem, že nie som PewDiePie, ale tak dúfajme, že to bude zaujímavé. You are the legendary man PewDiePie. In his dreams the world gets... neviem, dobre, spustiť. Takže vybral som si takúto custom story a uvidíme, ako to všetko pôjde. Tak, very good. Dobre, nie sme Pewdie, aby som si bral Stefana. Tak, toto je svetla miestnosť. What? Dobre, nebudem rušiť, čau. Takže, hop, nič. Jej, olejnička, hop, nič. Zdá sa mi, že sme trochu nízky. Ale tak nevadí. OK, tie... What? Bolo čudné. Tak, toto je zamknuté. Že jediná úniková cesta. Wow. No nič. Takže, vaše hlavy. Hodím tam, že čo už. Facebook. Sorry za Facebook. No. Takže, toto. Nejde. Ani toto. Tak ideme tadeto. What? What are you doing here? You are sleepy debil. Oh shit. Go touch the shit. Dobre, Laudánium. Počkaj, bolo to Laudánium, že? Hop. Go to the fuck. Choď už preč, ty cigán. Ježiš, to je taký uchyl. Som tu na posteli a on... netrafil. OK. Time to run. Šajze. Ne. Au. Choď. What? Ne. Bože. Nesmíš to vzdát, ja to nezdávam, ale je to ťažké. Tak toto som teda fakt nečakal. A tak čo môžete čakať od tmavej chodby dlhej? Už je to tam odomknuté? OMG. Nie, bože. Tak kam? Oh, nice. What? Jej. Lektor trvého rozumu, Laudánum. Nič. Jej, Tinderbox, ale křesadlo. PCZ. What the fuck? Shit. Prasa. Počkať, stolička. Šajze. Oh, nice. Key. OK, to do next door. A skriňa. Prasto! Čo skrývaš? Dobre, za to, že si PewDiePieové prasa, tak ťa tu nechám. Choď sa upiec, ty šunka. Tak. Zapálime ti ohník, počkať. Hop. A chilluj. Je, ďalší kľúčik. Tak. This room door. OK. Toto je do tejto miestnosti. Som to dal inde.
Tak. What the fuck? Dobre, chlapci, pustite ma preč. Kašlem na nich. Jej. Oh shit. Very good. S. Ale nie. Tak. Oh. A teraz? Nie, ja tam nechcem ísť. What? Tak, toto je mega. To je strašne mega. On sa dá zobrať. Au. A bolí to. Počkaj, vyskúšame s ním otvoriť dvere. Stefano, otvor dvere. Hoď ho. Hop. Bože, ty si úplne idiot. Mohli by sme to vyskúšať ako baranidlo, ale zrejme to nejde. Skap. Ono sa to pohlo. Tak ešte, poďme. Baranidlo. What? No dobre, nič. Tak. Ale mám nejaký kľúč. Zdravím sa. Tak, výborne. Som zdravý ako rybička. A tu sa mám dostať ako sakra. Dúfam, že títo cigáni zmiznú. Oh shit, ja som tu zamknutý. Stefano, skrývaš kľúč? Skrývaš kľúč? Pozrieme sa ti do mužských partií, keď si muž. A vyzeráš tak, no. Tak. Ale ja potrebujem kľúč, ľudia. Kľúč, haló. Kde si? Kľúč. Budeme sa pozerať trošku po zemi. Hej, Číňan, skrývaš kľúč? Číňan! Kopnem ti do hlavy. Vyserem sa ti na hlavu. Máš kľúč? Máš kľúč? Asi nie. Kde by ten zasraný kľúč mohol byť? Jej. Harry Potter svetla. To je fakt logika dať takto na zem kľúč. No nič. Takže ideme ďalej. Dúfam, že tu bude niečo dobré. Len dvere. Tak, pokračujeme do nejakej ďalšej miestnosti. What? Oh. Big kľúč? Big kľúč. Uhni. Ty ciga. Another key. To ma veľmi teší. Dobre sa to rímuje. Stolička, choď preč. Tak, opäť šuflíky. Zase v nich nič nebude. Ako to typujem. Hej, otvor. Košele. Tie mi budú na hole. Veľmi dobré darčeky. Tak. We going ďalej. Doors. Wow! Zdraj. Zdraj. Ja zdrhám. Choď preč. Cigán. Nice. No super. Hlava. No najprv sa pozrieme do bedne, ako vždy. Křesadlo. Zavri. Tak. Ďalší obraz. Bum. Kašlem na to, to by bolo strašne dlho. What? Tu sa nedá ísť. A ja nemám kľúč. Sakra. Sakra, to som si veľmi nepomohol. No nič, takže to tu asi budem musieť prehľadať. A keď tu niečo nájdem, tak asi ukončím, pretože pre prvý part to bude stačiť, určite. Opäť. No, to sú šajzoviny toto. Počkať, ospravedlňte, ja sa len pozriem, že koľko tak natáčam na webku. Fú. 18 minút, no to nevadí. Rýchlo. Ja už tie hlavy nejdem vyhadzovať, kašľam na to. Musí tu byť niečo za tými obrazmi, bože. I'm a genius.
No nič. Takže keď sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, koment a dajte toto video do obľúbených a uvidíme sa na budúce. Čaute.